Podvodník som, klamár, aj zrelý som prežalár, že som hnusný zlosin, na to teraz dôvod máš. Keď ma Bocian priniesol, máme hneď nastal bôľ. Prečo práve pre mňa také hnusné dieťa máš? Byt je hrozný, byt je zlý, škaredý, zákerný, ticho žena ukňučaná, ty ho vychováš. Tak som hrozný diabol sám, budem kráľ, to sa mám, na trón posadím sa tam a budem vládnuť vám. Nik ma preto nemá rád, nemôže ma vystáť, moc už mám, žezlo mám, už sa začni báť. Keď si hluchý, tak ti to počuškám do uška, milujte ma, bojte sa, som kráľom Francúzska. Zdravím ťa, poručím, daj pozor na tenely. Čo? Príď a tež ma, ľúba stražba, pín je kráľom Francúzska. Kto vypol hudbu?